Kaže 3, 2, 1, start, ideš. Hej. Potrme let. Trafiť jednu loptičku do toho kruhu. Výborne. Lodička. Nájsť basketbalovú loptu. To by niekde zapokrčili dobre. Trafíš a teraz ideš tam, pozor. A letí sa dostane k vrchu, hej, a vtedy je stop. OK? Na čas to je, čo je to? A je to na čas. Doktor Melec. No, poskoč. Skáč. Makaj. Pohodí sa fan klub. Giles, vrať sa vrať. No, keď ti padne, naspäť. Radšej choď pomalšie, no. Sofia. Dobre. Sofia. Ide s tebou rozhodcovský tým. Berto. Dobre, polož. Nie. To je z prekážky. No to je jeho problém, mal dávať pozor. To je z prekážky. Sem, raketa. A musíš trafiť. Vedľa. Druhý pokus. Dobre. Basketbal. Nič. Výborne, hore. Silona, vypínaj čas. Stop! Dobre! Minúta 37. Minúta 37? A skús. Dobre, môže byť. Vrece tam, ty kde stojíš, však tuto máš byť. Dobre, skáč! Už máš náskok. Na medzičase máš náskok. Dobre. Dobre. Tak, a nesmie ti padnúť naspäť. Cez prekážky. Dobre, teraz tie raketky. Tu musíš trafiť. Dobre. Bez zaváhania. Ešte. A to mi. Taký oblúčik skús. To mi. Oblúčikom. To mi. No. To by jasný nabok. No, plesni potom. Výborné! Minúta 29. Dobre. Potrvalec. Hop do vreca. Výborné! Dobre. Adri. No, vylez. Super. Adrika. No. Radšej pomalšie, aby si nemusel sa vracať, vieš?
Dobre, a cez prekážky, hop. Hop, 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 hop. A naspäť. Hop, hop, hop. Raketku. Dobre. Basketbal. Hej. Aha, start. Môžeme štart. Hop. Dobre, vylez. Výborné, toto si vezmi. No nesmie ti dopadnúť. No. Dobre, to je dobre. Nemusíš z nožmo. Výborné. Raketky sem. 1-0-7. Nič pod. Dobre. Hop. Aj. Dobre. Nahore. Hore! Nezabí sa! Hore! Stop! Minúta 26. No, minúta 26. Dobre, 3. Vyčeš mu to? Štvrtý pokus. 4, ešte raz. Musíš to dať! Tesne.